Presne teba tam, no neskovali sa teba, zdravím ale aj všetkých ostatných. Čaute, čaute, Jozef, power.sport.sk a Viking Gym Cifer, kde sa momentálne nenachádzam, ale trénujem tam každý deň, momentálne som doma. Description tohto videa nájdete linky na Powersport, rovnako ako na Viking Gym, tak to pozrite. Je tam aj môj login na Instagrame, tak ma prosím začnite sledovať. Niečo málo k môjmu tréningu zo 6. prvý sviatočný tréning streda. Pokračoval som vo svojom tréningu drepuj každý deň. Na rade bolo 5x5, chcel som začínať 140, neviem počítať, išiel som 150 kg. Nevadí, pokračujem ďalej 160, 170, uvidíme ako to pôjde. Nasledovali nejaké benče, išiel som úzkym uchopom, close grip, maličky, na krúžkoch na činke. Keď ma človek podáva čas, seru z noro, hneď to ide o niečo lepšie, došli chalani z Pressburg powerlifting si zatrénovať. Hneď bol ten tréning živší, dávam aj nejaké videá z tohto tréningu na koniec môjho videologu, tak sa pozrite, ako chalani trénovali. A to je asi zhruba všetko k môjmu tréningovému logu za tento deň. Budem sa tešiť aj na budúce, čaute, ak sa vám video páčilo, nezabudnite mu dať like. Prihláste sa na odber mojich videí, aby ste neprišli o žiadne novinky. A budem sa tešiť niekedy na budúce, čaute. Poďte mi už, ešte jedna. Slaš, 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 slaš. Ešte jednu daj, poď. Poď, nad hlavu, nad hlavu, nad hlavu, nad hlavu, nad hlavu, nad hlavu, tlač. Tak, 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 poď, tlač. Pomôže ti to asi.